Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň. Ivanka, chcel by som s tebou prebrať ten včerajšok. Ale to nestojí za reč. Vieš, nie je pre mňa jednoduché o tom hovoriť, ale myslím si, že si človek, ktorý by to mal vedieť. Môžem? Jasne. Ďakujem. A keď som bol malý, mal som asi 6 rokov, išli sme s mamou do banky vybrať nejaké peniaze. Stáli sme pri pulte, čakali a ja som ju držal za ruku. V tom ale do banky vtrhli nejakí zlodeji a začali kričať a všetci kričali a aj moja mama. A potom tam nabehli kukláči a začali strieľať. My sme ležali na zemi, všade boli črepiny a aj mama mala vo vlasoch. A ja som jej chcel podať ruku, ale tam bola tak ďaleko. Tak ďaleko. Prepáč. Ale ja od tej chvíle strašne ťažko zvládam stresové situácie. Ivanka, ja nechcem, aby si ma ľutovala. Ja chcem len, aby si ma skúsila pochopiť. Ale ja ťa chápem a nesúdim ťa. Myslím, že žiadna z nás ťa nesúdime však. To, čím si si musel prejsť, muselo byť hrozné. A je úplne prirodzené, že sa ti to včera všetko vrátilo. V každom prípade už je to za mnou. A vďaka tejto skúsenosti viem, že život si musíš užiť. Každý jeden deň. Pretože nikdy nevieš, ktorý je ten posledný. Takže, kupujeme všetky zákusky. Napíšte to na mňa, prosím. Ja verím, že dámy si rady dajú. Jasné. Áno.